Diarovnou termíny pripomínajú míny, ticho čakajú na časové. Vždy keď idú vybuchnúť, cítim v ústach zvláštnu chuť, za každým tú istú. Bavím sa, musím zmiznúť, nie je čas ani zhorieť, veď musím zas už inde stáť, ver mi, to nie je sranda, pravím ti vážne, je to tak, nie je čas ani zomrieť, smrť dá sa radšej otočí, mám milión iných vecí, nech príde v ďalšom storočí. Čakám, že príde správa, nej návod, jak to zvládať, jak 24 hodín, boka do jedného jediného dňa. A míny stoja v poradí, týkajú, kto mi poradí, nejak bolo aj bude, zatiaľ ich prekračujem, nie je čas ani zhorieť, veď musím sa... Možno, že mi aj pusu dáš, možno zajtra bude pekný deň, ale možno mi zajtra nič nevíde. Možno, že zajtra zdedím byt a možno zložím veľký hit. Možno zajtra bude pekný deň, ale možno mi zajtra nič nevíde. Ja ale stále verím, že ma čaká niečo krásne. Ja stále zdá sa, že je všetko ako má byť, vo vzduchu cítiť jasný deň, k oblohe stúpa pomalý dym, hostia prídu o 5:00, vstup bez vážnych názorov, dnes sa budeme zabávať, poďme blúdiť záhradou, kým noc neskončí. Ten najlepší vzduch, nech nás hlava nebolí, len z príjemných vecí je veselý duch, po nás mesiac zahorí.